Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. Som v kapitole písmena 3. Škola a obchod. Škola i biznes. Ty moja družina, ty si moja žena. Moji priatelia sú tu. Moji druzi, tut. Moja podruga, moja kamarátka. Si moja žena. Ty moja družina. Zaraz ja tut. Teraz som tu. Ona je moja priateľka. Ona moja podruha. Kde je môj druh? Kde je môj priateľ? On je môj priateľ. Vin, mi, druh. Biznes je biznes. Obchod je obchod. Ja tiež chcem piť. Ja tež chcem piť. Moji druzi, studenti. Moji priatelia sú študenti. Som veľmi smedný. Je. Duže. Chcú. Pýte. Dúfam, že je správne poradie slov. Ja študent. I vin tež študent. Ja som študent. A on je tiež študent. Ja duže chcú jesť. Veľmi chcem jesť. Perfektne.